Žijeme v období antropozoika. Zem obýva 7 miliárd ľudí a do roku 2050 nás bude 9 miliárd. Civilizácia neúmerne využíva prírodné zdroje. Ropa, drevo, lítium, nikel. Žijeme na ekologický dlh. Narastajúce sucho a prehrievanie mestských aglomerácií je výzvou pre zadržiavanie vody a projekty zelenej infraštruktúry. Technická univerzita vo Zvolene, ako zelená univerzita, je jednou z odpovedí. Preto ponúka univerzitný študijný program ako jediný svojho druhu na Slovensku. Budeš sa učiť strategicky riadiť s ohľadom na legislatívu, finančne plánovať zelené projekty, skúmať trh a pripraviť marketingový plán, poznať úlohy lesníckeho sektora v bioekonomike a zaoberať sa platbami za turistiku v lese, ekonomicky zhodnotiť investičné projekty, osvojiť si zákonitosti obchodu s drevom. Viac o bioekonomike nájdeš v komikse o Alexovi a Biomanovi. Budúcnosť je vo vašich rukách.